Pán starosta, momentálne obec pracuje na novom územnom pláne. Čo vás viedlo k tomu, aby ste začali pracovať na týchto menách? No, územný plán vlastne určuje nejaké pravidlá, ktoré by mali byť dodržané pri rozvoji obce. V tomto územnom pláne sa určujú oblasti alebo všetky pravidlá, ktoré presne nastavujú určité hranice, ktorým smerom a za akých podmienok ten rozvoj obce môže fungovať udržateľným spôsobom. A to je asi tá podstatná vec pre každú jednu obec, ako ďalej sa rozvíjať, pretože v súčasnom období samozrejme každá obec sa chce rozvíjať, chce rásť, chce, aby mladí ľudia ostávali v tej obci, naopak chcú, aby prichádzali ešte aj noví, aby ten život sa vyvíjal tým udržateľným spôsobom a malo pre tú každú jednu obec zmysel fungovať a vytvárať dobré podmienky pre život pre všetkých ľudí. Samozrejme aj pre tie staršie generácie, aj stredné, aj pre tých mladých. To je asi tá hlavná podstata. A bude to teda znamenať vytvorenie nových území pre výstavbu? Aj pre výstavbu, ale nielen pre výstavbu, ale povedzme aj pre ochranu, pre rekreáciu, pre nejakú záujmovú činnosť, tak, aby boli tie podmienky určené a vraví sa, aby boli nejakým spôsobom sústredené, aby to využitie bolo jednoduchšie a zmysluplnejšie pre všetkých občanov. Aké nové teda, dajme tomu, lokality alebo územia by mali vzniknúť? Aj či už sa možno, keď hovoríte o tej rekreácii alebo aj nejakú individuálnu bytovú výstavbu? Ono to nezávisí len od môjho pohľadu alebo pohľadu poslancov obecného zastupiteľstva. Je tam, k tomu sa zúčastňuje viacero dotknutých orgánov, ktoré vlastne preverujú, či to, akú máte vy predstavu a ktorá je predschválená a určená, či vôbec je to schopné realizovať. Tam závisí od jednej veci to, že vy môžete mať v tom území predstavu takú, že tam chcete povoliť povedzme 30-40 chalup, ale máte tam úzkú cestu. A už vám to neumožňuje priamo ten počet, ktorý si predstavujete, vám to nepovoluje tam dať, pretože nedokážete zabezpečiť jak sa vraví, obslužnosť toho územia. Takéto veci musia byť dodržané. A práve tento územný plán sa robí z toho dôvodu, že pri tvorbe toho územného plánu sa posudzujú všetky tieto okolnosti a oni vám určujú tie pravidlá, aj tú možnosť toho využitia toho územia, aby by ste sa tým mali zaoberať a mali by ste podľa tohto postupovať. Naša obec tým, že nemala doteraz ten územný plán, tak sa rozvíjala trošku živelne a vznikli nám tu 2 alebo 3 také oblasti, ktoré sa rozvíjajú takým živelným spôsobom. Takže v prvom rade pri tom územnom pláne bude potrebné sa venovať práve týmto už rozostávaným alebo rozpracovaným územiam a dať ich do takého stavu alebo určiť im také podmienky, ktoré budú vhodné pre tých, čo už tam bývajú alebo nejakým spôsobom to územie využívajú, aj pre tých nových a vlastne pre celú obec. Čo sa týka obslužnosti, využitia toho územia a celkového toho života v tej obci. Takže toto bude asi to najhlavnejšie. No a samozrejme potom bude treba postupne do budúcna výhľadovo stanoviť niektoré územia, ktoré by boli vhodné pre ďalšiu tú výstavbu. Takže najskôr asi podstatné bude to, že dobudovať alebo pripraviť s rozumom tie už rozostávané a pripraviť potom samozrejme do budúcnosti aj tie nové. Ale ten zámer je taký, aby sa obec rozvíjala, čiže umožní tú individuálnu bytovú výstavbu, lebo tých záujemcov zrejme je no samozrejme, mladí ľudia, mladé rodiny chcú bývať
a myslím si, že pre každú tú obec, keďže ten záujem nejaký existuje alebo sa rozvíja, je to len dobre. Pretože ak vám začne obec vymierať, tak to je to posledné, čo si starosta a je to zastupiteľstvo praje. Ďalším takým možno problémom, ktorý momentálne riešite alebo ste riešili minulý rok, bolo odpadové hospodárstvo. Akým zmenám ste tam pristúpili? Minulý rok sa nám podarilo zaviesť vážený zber a evidenciu odpadu v centrálnej časti obce. Zatiaľ ešte nemáme celé vyhodnotenie, na tom sa akurát pracuje, ale tie predbežné výsledky nám ukazujú, že to bol krok správnym smerom, pretože celkový ten vývoz odpadu každý mesiac bol menší ako tie roky predtým. S takým hrubým odhadom sa blížime takmer až ku 50% zníženia vývozu odpadu z obce. A samozrejme to sa prejavilo aj vo vyššej separácii toho odpadu, čo sa týka papiera, skla, plastov, kompozitov, čo samozrejme pre tú obec je len dobre. Aspoň tak v krátkosti stručne by ste mohli spomenúť, aké výzvy čakajú na vás a na obec v roku 2026. V roku 2025 sme pracovali v projektovej dokumentácii na rozšírení vodovodu a kanalizácie v obci, čo sa nám teda úspešne v tých predchádzajúcich rokoch podarilo naplňať. V roku 2025 sme teda už získali pravoplatné stavebné povolenie. Takže ten rok 2026 bude orientované práve tým smerom, aby sme ten predpoklad toho rozvoja mohli pripraviť práve tým rozšírením už tej verejnej kanalizácie aj toho verejného vodovodu, čo tvorí základ toho rozvoja tej obce, myslím si. Máme rozpracovanú jednu vetvu, ktorá je teda pripravená. Podarilo sa nám získať aj nejaké finančné prostriedky z Ministerstva financií na túto oblasť, aspoň čiastočne. No a budeme hľadať ďalšie možnosti, aby sme mohli pokračovať aj v tých ďalších pripravených vetvách. Máme nachystané 4 vetvy novej kanalizácie, takže v jarných mesiacoch by sme chceli začať budovať vetvu A. No a postupne, ak sa nám podarí získať nejaké financie, tak by sme pokračovali ďalšími tými vetvami tej kanalizácie. Ono sa celkovo jedná o dĺžku tej kanalizácie asi 1800 metrov, čo samozrejme by tej obci veľmi prospelo.